Plesala si, či horí v tom našom salaši. Radosť veľká sa zjavuje a tento svet potešuje. Kráčajte, bratkovia, k jasličkám, aby ste zjavili všetko. Joj, starý, už keď sme takto povečerali, treba sa pomodliť, nejaké koledy si poďme zaspievať. Veď naše prúdele, treba učikom, jak bez nátoda, čo prilítovať, po zároveň budú vlastne tam korenníci. No, za chvíľu budeme zaspievať. Treba. Počuješ? Chod pozrieť živu. Chod sa pozrieť. Vítajte, poďte ďalej, susedovci. Ďakujeme, sused. Čo porábať? Ale po večeri sme povečerali, tak ideme troška teraz aj pomodliť, aj pospievať. Pochvál Pán Ježiš Kristus, gazdina. Posadte sa, nech sa páči. A zima je, štát zima. Joj, riadna. No, starý, idem hádať, na čo povlievať im treba. Toto, veru, sme premrzli. No, hádam, Povrievaj. Ale takhle, no. A my sme už aj vinšovníkov po dedine videli. Ste videli? Aj my si hádam, ideme zaspievať. Na zdravie. No veru si dajme, plesajte. No chod po tú harmoniku, aby bolo veselo. Dole, ja idem za behu. Chod do tej gory. Dobre. No, to. No, aby tak bolo. A učil sa. Ale trošku, no. Dá to tomu. A chce ma húza? Dobre, že je na tu nás. No, No, začni. Nepravíte, hodím tajnovať tady, ale to treba. treba veru suseda, veď je hneď lepšie na srdci. Keď si zaspieva. Idem sprobovať. No, a tu. Ale tu plesajte. Vstávajte, pastieri, berte sa hor, aká to novina, dajte pozor, aké to zázraky javia sa na nebi. Nikdy som nevidel, jak som starý, na nebi vysoko v takej žiari. Len sa ma nebojte, pastuškovia, prichádzam k vám ako anjel slova, aby som vám zvestil, že sa vám narodil Mesiáš v Betleheme, Ježiš malý, ktorého od rána ste čakali. Pekne si to Však Ježiško maličký, čože ti dám, ťažko mi vyberať, keď málo mám. Srdce ti darujem, láska je v ňom, dávam ti do daru celý náš dom. Za seba prosím i za všetkých tiež, čo sú nevzdialené. Daj večer dobrý, veselý.
Vágam som z neba spadol. Chodiac, blúdiac po Betlemských horách, fúľaru som stratil. Kto by mi ju navrátil, draho bych mu zaplatil. Dal by som mu 3 dukáty. K tomu tvrdý peniaz. Priložil by som ku síra, ale veru, nič viac. Milí páni, keby ste nevedeli za pilosnú radu, posadili by ste vás od vášho stolu. Ja som z rodu kráľovského a zo stavu valašského. Mám 3 bratov. Všetci sú mi radní páni. Jeden chodí za krávami, druhý chodí za svinami a ten tretí popod múry, kole žaby, hady a kocúry. Milí páni, nemám ja kedy sa s vami rozprávať. Musím sa ja za svojim bratom, Stachom, porávať. Oče Pítro, bratku Strachu, ja som hovoril o strachu. Ale čože tu príčinu, bratku Židule? Čo si mali povedať? Poďte pohore. Už nebudem ovce pás, ale radšej vozíka. Učiarom už nebudem, radšej ja na zboj pôjdem. Učiarom už nebudem, radšej ja na zboj pôjdem. Ale, milý bratku, stroj sa ty na dáky úrad. A sa na stolicu. Nie, ale na vysokú šibenicu. Nechcem ti, čo by sme zlakoval, ale počuj. Čo? Nevidel som ani dade nášho brata. Bača, nevidel. Nevidel, povadám. Hej, aj hla, kde ti je? Tu sa lečí. Zíra sa do mňa. Ja som Bača z Rimavskej Soboty. Nenaučil som sa nejakej roboty. Iba bučky, kríčky preskakovať a švarné panenky milovať. Jedna ma zavolala do svetlice, dala sa mi najesť šošovice. Bol som ti raz v takom lacnom kraji, kde je holbavina po dukáte, bočka po peňazi a tak som sa ti tam opil, že by som sa tu teraz na zem uložil. Počúvaj, jedno tanča sa mi osol, pane, vytali mi páčka o tento osekanie. Ale stane si vedľa Bača. Brata svojho, užívaj starý, ruku vlastného. Tak je. Máme? Sám s tebe, skakaj sa. Ďakujem ti, Fedorko. Sálu za tebe, Fedorko. Sálu s tebe, Bačka. Ďakujem ti, Stakaj. A vy staričky, žeriete, pijete a na mňa starého nepamätáte? Nie prehrica tá sklenica, voráje kyselica, nie prejanka, tá streňanka, voráje mu medovanka. Nie prejanka, tá streňanka, voráje mu medovanka. Nuž, keď sme sa napili, poďme si zatancovať. Na husličkách ju, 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 a na gajdách du, du, du. Nuž, keď sme sa napili, natancovali, poďme si ľahnuť spať. Poďme. A Fedor nám tu vedieť tým ovce páči. Aj Bača.
spať ste bolíhali, ovce ste nechali, spať ste bolíhali, ovce ste nechali. Odpočívajte, na mňa nič nedbajte, však máte Fedorka, bystrého pahovka, však máte Fedorka, bystrého pahovka. Ovce moje ovce, nech vás vlastne kto chce, ja vás básť nebudem, radšej na zboj pôjdem, ja vás básť nebudem, radšej na zboj pôjdem. Ovce moje ovce, len samé belice, veru si vyslúži pri vás šibenice, veru si vyslúži pri vás šibenice. Ovce moje ovce, pod košiarou stoja, dobre oni vedia, že má zabiť stroja, dobre oni vedia, že má zabiť stroja. Veru, už aj mne sa začína volať ako dreva, idem si aj ja pospať. A trápite seba. Hľa, veľkú radosť prinášam vám z neba, lebo sa narodil sveta vykupiteľ, budúcich národov od Boha učiteľ. Kubo! Kubo! Kubičko! Dlhopič! Aniel kričí, bazan plačí, neslyší mňa! Vstaň, Kubo, a pohľad do nebe, čo aniel vraví o tebe. Budeš mať vždy radosti, i žitý snom nosítosti, i úrný čo najviac. Vstaň, už svitá denica. Dobre bolo Kubovi, pokiaľ bol mladý, preskakoval bučky, duby i klady, len to zle urobil, že sa neoženil, pokiaľ bol mladý, len to zle urobil, že sa neoženil, pokiaľ bol mladý. A odkiaľ si ty? Z toho. Hádam z mesta Dávidovo. Nie z toho. Ja ťa nepoznám. Či ho ty poznáš, Stachajku? Ja ho nepoznám. Ale či ho ty poznáš, Bačajku? Ani ja ho nepoznám. A či ho ty poznáš, ty starý pes? Akože by som ho nepoznal. Moja hlava je po všetkých školách vycvičená a sa mi papierom vybíjaná. A ty, Báča, hore vstávaj, všetku svoju želať zbúdzaj, nech sa skoro zobúdzajú, krpce svoje prichystajú do Betlema. Nech sa skoro zobúdzajú, krpce svoje prichystajú do Betlema. Už, keď sme sa napili, natancovali, naspali, poďme nášmu Ježiškovi oferovať. Poďme. Ola lučky, ježiška
Jeden každý k nemu kladný, ako pevne jemu rieky vyvítaj. Vyvítaj, kráľu, vyvítaj. Ja, Fedorík, bystrý paholík, obetnem ti také jablóčko, ako tvoje srdiečko. Vezmi si a hríz. A ja ti oferujem hrozná za košíček. Ešte k tomu medohrnčíček a ešte k tomu takú klobásu, čo ťa 3-krát ňou opášu. Vezmi si a hríz. A ja tebe oferujem takého barana, čo ho nezješ od večera do rána. K tomu ešte hrudu syra, aby teba vychovala tvoja matka milá. Vezmi si a hríz. Musíme naši starého starého, ale ten si mu začal oferujem. No poďa, vybaví ho. Ale ten starý, ale vybaví aj na... A vlastne, posli sa. Vybaví na ofer. Na ofer. Kopni ho. Jezu, čo ti dám, jak do mňa. Mám tu jeden bačkor nový, čo som názvu vzal Pačovi. Darujem ti. A keď sa ti bude ľúbiť, môže s nami na salaž ísť. Bude ma tam brinze dosti, i žintice do sítosti, Ježiškov spaní. Jedna moja, poďme týchto politikov troška pustiť nás, tak pobavili, dobre, taký poživný. A moc máte to oplatí? Pozrite, čo ešte som pridomov. Je to tak, aby ste to stíhali. Ale vypaj, Pritáhol. Na zdravý vás. aj vás. Teď sa zopána sa mu zem. Vinšujeme vám šťastlivé sviatky, aby k vám chodili dievčence na priatky. A mládenci na pradená, aby vás obišlo všetko trápenia. Buďte zdraví, hospodári, to vám vyšujeme. Za tie dary, čo ste dali. Pekne ďakujem. Vinšujem vám nový rok, aby vám odpadol z pece Boh a z komína rúra, aby vám gazdina ostala do roka hrubá. Pekne sa tu majte a najesť sa nám dajte. Pochválim Pán Ježiš Kristus. Ďakujeme vám za vaše dary, ktoré ste nám dnes obetovali, ktoré ste nám dnes obetovali. Ďakujeme vám za vašu pomoc. Pekne to bolo, bratí, pekne. Zavínšovali nám aj vám. Zaspievali, pekne. Tak už ideme od vás, sme vás Ideme zabavení, aj tak dobre my. nám Stáko bolo. obliali ešte. Robotu máme, s Pánom Bohom, susedovci, s Pánom Bohom. Šťastné a veselé Vianoce. Aj vám, aj vám. No a žena, ja idem doma šťalej, no ten statok ešte... No iba ideme tie krávy podojiť. Dobre,
svete. Šťastia, zdravia, pokoj svätý vinšujeme vám. Najprv Pánu Gazdíčkovi a potom aj vám. Zďaleka my ideme, novinu vám nesieme, čo sa stalo, prihodilo v meste Betléme. Zďaleka my ideme, novinu vám nesieme, čo sa stalo, prihodilo v meste Betléme. Šťastia, zdravia, pokoj svätý vinšujeme vám. Všetkým ľuďom dobrej vôle, všetkým